No ahoj, čiže ukážem ti, ako sa striha v Premiére. Čiže zapneš si ho. Je to dosť jednoduché. Mohla si si to aj sama naučiť. Zobralo mi to tak maximálne 10 minút života. Ale tak. Keďže som tak super, tak si to natočím a potom to budeš vedieť aj sama, že nebudem musieť ti natočiť ďalšie videá. Čiže dáš projekt, nazvi si ho ako chceš. No, teraz si tam vložíš dané videá, alebo teda video, ktoré si chceš ostrihať. Si dáme. A na okolí vždy. Vyberiem nejakú video, toto si pamätám veľmi dobre, to bude dobre strihať. Preťahneš si ho do ľavého horného okna, sem, jednoduché. A to isté preťahneš do pravého dolného. Hej. Toto je vlastne to vľavo, to je pôvodné video a vpravo budeš mať video, ktoré upravuješ. A striháš ho následovne. Tuto dole máš jeho dĺžku video, tento horný panel a toto dole je pravdepodobne zvuk, ale nie som si istý, a tebe to môže byť pravdepodobne jednak budeš chcieť preč to audio, tak to mi potom napíš to ešte. Musím zistiť, ale nemalo by to byť ťažké, niekde toto sa to dá určite vypnúť, nejak mutnúť, alebo tak niečo. No, ale strihať. Klikneš tuto v strede, máš Razor Tool, hej, žilotka. Dajme tomu, že si to chceš strihnúť tuto v strede. To sa ti to rozdelí na dve časti. Potom klikneš späť na šípku a tou šípkou si môžeš upravovať, môžeš si to posunúť. Môžeš si to vymeniť, dajme tomu, že toto budeš chcieť dať pred a tak ďalej. Ale teraz, dajme tomu, že túto strednú časť chceme dať preč, hej, a budeš tu mať teda ten strih odtiaľto po tú časť bez tej strednej. Som to sekol, označíme a dáme ju preč, clear, hej. Čiže už tam nebude. Teraz si to takto spojíš. Dáme si to na začiatok. Ono by sa to tu malo dať aj niekde zlučovať. Len to neviem ešte, že kde. Kurník. No. To ti... A? Čo by tuto? Počkaj. Skúsime to označiť. Neviem ako by som označil obidve. Označiť týmto. Neviem, to ti ešte poviem, že to tak zlúčiš, ale ono to pôjde aj tak, pozri. To je krása. Čo ti to vadí? A prečo ti to vadí? No lebo. Ale veď čo ťa... Čakaj, to si môžem pustiť. Ups. Tak. Čo ti to vadí? A prečo ti to vadí? No lebo. Ale veď čo ti na tom vadí? Nenatáčam. Nenatáčam, aj keďže to chceš ešte strihnúť, neviem, dať preč túto časť, hej, začneme teda od tej ďalšej, to sa ti napríklad nepáči, tak znovu robíš to isté, označíš, spojíš, ono sa ti to samé spojí. Tak keď si na video? Ne. No a to je vlastne všetko. Dáš uložiť a máš to, keď tam budeš mať teda viac videí, tak si ich tam takto nakopíruješ do toho pravého dolného a budeš si to tam upravovať, to už záleží na tebe, daj to uložiť. Áno, a máš. Tak dúfam, že to pomohlo. Ahoj.